Prajem vám všetkým pekný a príjemný deň. Začnem otázkou. Koľko registrujete okolo seba mladých ľudí, ktorí hovoria, že po škole chcú zo Žiliny odísť? Koľkí z vás si myslia, že mesto Žilina má naviac ako to, čo vidíme v súčasnosti? To je dôvod, prečo tu stojím. Som otec 5 synov a moje deti budú rovnako stať pred rozhodnutím, či odídu z mesta, alebo ostanú. A ja chcem, aby v tomto mali ľahké rozhodovanie. Žilina má všetko, čo potrebuje. Má ľudí, má dobrú polohu, má potenciál, ale nefunguje tak, ako by mohla. Nie preto, že má ťažšie spoločenské podmienky a okolnosti. Dokonca si dovolím povedať, že ani nie preto, že chýbajú peniaze. Problém je, že nenarába so svojimi zdrojmi dobre. Mesto je údržbárom, správcom systému a aj to nedokonalým. A napokon Žilina nemá dlhodobý plán. Nevie, čo chce, v mnohom žije zo dňa na deň. Takto vidím naše mesto a chcem to zmeniť. 20 rokov som pracoval v medzinárodných firmách, prešiel som cestou vývoja technológií až po riadenie trhu pre Slovensko a Českú republiku. Táto skúsenosť ma samozrejme veľa naučila. Viem rozpoznať, kde vznikajú straty, kde sú rezervy, ale najviac som získal pri výchove mojich 5 synov a pri starostlivosti o nich. Zodpovednosť za veľkú rodinu mi nedovoluje luxus neriešiť problém. Dennodenne robím rozhodnutia a znášam za ne dôsledky. Naučil som sa, že keď niečo nefunguje, tak to treba zmeniť. Nie dlhé hodiny o tom rozprávať, ale robiť tie najlepšie rozhodnutia, aké sa dajú. Moja rodina je dnes zabezpečená. Vybudovali sme s manželkou bývanie, podnikanie bez dlhov. Krok za krokom. Dlhé roky som zabezpečoval finančne rodinu sám. Viem, čo je disciplína, odriekanie. Viem, ako sa veci budujú zmála. A presne tak sa dá riadiť aj mesto. Nechcem Žilinu, ktorej stačí priemernosť. Žilina má mať rozumnú a zodpovednú ekonomiku. Chcem, aby sa podnikatelia osobne a ochotne hlásili k mestu, aby im úrad poskytoval servis a aby mesto slúžilo obyvateľom. Preto som sa rozhodol dnes ohlásiť kandidatúru na primátora mesta Žiliny. A teraz vám poviem, ako to chcem celé urobiť. Ako prvé, postaram sa o Žilinu ako o svoju rodinu. Mesto žije nad svoje pomery, udržiava drahý kolos, vysoké náklady na svoju prevádzku v porovnaní s tým, čo ide do rozvoja mesta. Takto nefunguje dobre ani rodina. To nemôže fungovať dobre ani samospráva. A ako to vyzerá v praxi? Mesto predáva ten najcennejší majetok a ešte aj lacno. Naopak, služby nakupuje draho, lebo má málo súťaží a často zadáva zákazky priamo. Každá mestská prevádzka mesta nakupuje tovary a služby zvlášť. Bez systému, bez tlaku na cenu a tak platíme zbytočne viac. Mesto stále nemá vyriešené energie, budovy sú nezateplené a peniaze unikajú cez strechy a steny. Takto sa dobrý hospodár nespráva. Čo urobím? Všetko, čo sa dá, musí ísť cez férovú súťaž. Nie dohody za zatvorenými dverami. Mesto musí prestať zbytočne míňať na energiách. Energetické úspory a projekty sú prioritou. Nákupy a obstarávania sa majú riešiť centrálne, aby mesto neplatilo viackrát za to isté. V druhom rade postrážim si spravodlivý prístup mesta k podnikateľom. Na meste sa dejú roky veci, ktoré si dobrý správca nikdy nesmie pripustiť. Nie je možné, aby sme mali privilegované firmy, ktoré majú biznis s mestom na úkor iných podnikateľov a na úkor hospodárnosti. Žilina prišla o milióny eur pri nezmyselných dohodách pri parkovacej politike. Mesto vyplatilo miliónovú právnickú zmluvu, takmer vyplatilo miliónovú právnickú zmluvu, ktorá nedávala zmysel. Stále sa robia veľké dohody s firmami, kde mesto stráca majetok a kontrolu a kde nevie hájiť svoj vlastný záujem.
Rovnako prichádzame o majetok, ktorý rozdávame iným, kamarátom, bez súťaže, namiesto toho, aby sme urobili ziskovým mesto. Roky nevyberáme nájomné za vlastné pozemky. Toto nie je správny prístup. Doplácajú na to nielen podnikatelia, ale i celá Žilina. Sú to morálne a ekonomické krivdy, za ktoré nik nenesie zodpovednosť. Čo s tým urobím? Stopnem obchody pre vyvolené firmy, žiadne memorandá a veľké dohody bez súťaží. Všetci podnikatelia dostanú férovú šancu zapojiť sa. Zavediem princíp rovnosti šancí. Zabezpečím, aby mesto v každom verejno-obchodnom partnerstve nebolo utlačané, ale malo zabezpečené svoje práva a záujmy. Vytvorím príležitosti na spoluprácu mesta s nádejnými start-up podnikmi. V treťom rade chcem rozvíjajúce mesto s manažerským prístupom a komunikáciou. Počúvam v poslednej dobe veľa o slušnosti. Hovorím áno, ale nechcem sa ňou prikrývať. Slušnosť totiž nevylučuje úpadok. Registrujem v meste Žilina veľa nehospodárnosti, zlých rozhodnutí, veľa pasivity. A naopak vnímam množstvo energie, ktoré mesto investuje do budovania bez širšieho plánovania, bez stratégie. Hovoriť o slušnosti v takomto prípade môže byť odkláňaním pozornosti od obrovských nedostatkov vo fungovaní mesta. Slušnosť upokojuje a patrí k základnej výbave dobrého manažéra a hovorím jej áno. Ale ak nie je spojená s ostrými rozhodnutiami a so strategickými procesmi, je nebezpečná. Zavádza a uspáva v tomto ohľade a Žilina spí už roky. Čo urobím? Chcem slušnosť ako základ. Ale s jasnými manažerskými a strategickými prístupmi to Žiline chýba. Všetky dôležité rozhodnutia a projekty musia mať svoju predvídateľnosť a jasnú komunikáciu voči občanom. A posledný bod. Žilina má rásť a ju chcem priviesť k dominantnému postaveniu v regióne. Naše mesto je žiaľ priemernou samosprávou. Nemá koncepciu a ide samospádom. Mnohým pracovníkom mesta sa pracuje ťažko, lebo nepoznajú smer. Na konci 2 volebných období hovorí vedenie mesta o spolupráci a vízii. Pýtam sa, ako fungovalo mesto doteraz. 8 rokov bez stratégie. Žilo z veľkej časti každodennou operatívou, izolovanými projektami. A to tiež nie je dobré. Čo s tým všetkým? Predstavím jasný plán a stratégiu mesta. Musíme vedieť, čo Žilina potrebuje, čo chce a kam smeruje. Žiadne náhodné fungovanie, v opačnom prípade sme údržbári základných funkcií. Chcem víziu po diskusii s tými, ktorí toto mesto každý deň nesú na svojich pleciach. Podnikatelia, zamestnávateľia, odborníci, hodnotoví lídri. Vízia nemá a nesmie byť úradnícky dokument od stola. Mesto musí prestať rozhadzovať a začať narábať s peniazmi rozumne, tak ako som to už spomínal na začiatku. Mojím cieľom je, aby mesto rástlo. Chcem pôvabnú a dôstojnú Žilinu, v ktorej je poriadok, ktorá funguje, ktorá nebrzdí ľudí, ale im pomáha. Chcem mesto, do ktorého budú radi prichádzať turisti, kde sú vítaní aj cudzinci. Chcem modernú Žilinu, efektívnu a bez zbytočných nákladov. Chcem, aby sa v Žiline cítili ľudia dobre a Žilinčania boli na ňu hrdí. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Som Marek Sokol a týmto by som chcel takto verejne vyjadriť aj v mene všetkých bratov podporu otcovi na kandidatúru na primátora. Keď vidíme, ako to funguje u nás doma, v otcovom podnikaní efektívne, zodpovedne otco vie zorganizovať veci, vôbec nemáme starosť o to, že by sa nedokázal postarať o mesto. Dobre sa stará o nás 5 chalanov, nesie zodpovednosť za celú rodinu a popri tom všetkom rozbehol aj na vlastné podnikanie. Veľmi by sme si prijali, aby sa to otcovi podarilo. Veľmi pekne ďakujem aj synovi. Nevedel som, čo o mne povie,
chcel mať prejav, ale ak si myslíš, že budeš mať z toho doma výhody, tak to nie. Dámy a páni, ak nejaké otázočky máte na mňa, tak nech sa páči. Skôr tak individuálne, aby sme sa rozvedeli. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa spýtam na sledované skúsenosti z komunálnej politiky vašej. Ja som bol jedno volebné obdobie poslancom a dlhé roky som členom klubu ZAZA. Za obdobie primátora Chomu to bolo. A samozrejme som členom finančnej komisie, ešte už dlhodobo aj predtým som bol. Ďakujem vám veľmi pekne, tešilo ma a prajem vám príjemný deň.